Spoločnosť Bramag má v sortimente difúzne otvorené, ale aj nedifúzne fólie. Pri práci s poistnými hydroizolačnými fóliami začíname kladenie od odkvapovej hrany až po hrebeň. Pri odkvape okraj fólie zrovnáme s lepiacou páskou na odkvapovom plechu. Tu vidíme prácu s nedifúznou fóliou Bramag Veltitech 120. Fólia je vhodná v prípadoch, ak sa neuvažuje so zateplením podkrovných priestorov. Fóliu prichytávame spinkami na krokvy v miestach prekrytých kontralatami a tiež na bočnej strane debnenia v úžľabí. Fóliu montujeme mierne napnutú, bez previsu. Pri práci s nedifúznymi fóliami odporúčame vytvoriť odvetranie v nárožiach. Ak by sa strecha neskôr zatepľovala, tento detail bude nevyhnutný. Na nárožiach valbových a stanových striech je nevyhnutné fóliu Bramag Veltitech 120 ukončiť na kontralatách uložených pozdĺžne s nárožnou krokvou, tak aby vzájomná vzdialenosť kontralát a nárožnej krokvy bola približne 2 cm. Týmto postupom zaistíme odvod vzduchu z krokvových polí priliehajúcich k nárožiu. Pre šikmé strechy, u ktorých sa uvažuje s využitím podkrovia na obytné účely, odporúčame použitie difúzne otvorených poistných hydroizolačných fólií Bramag. Tu vidíme prácu s fóliou Bramag Pro Plus, vhodnou na nedebnené šikmé strechy. Kladenie fólií začíname pri odkvapovej hrane spravidla na štítovej strane strechy a pokračujeme do plochy. V úžľabí fóliu z plochy strechy vyvedieme na kontralaty alebo debnenie úžľabia, ktoré sme si pripravili ešte pred pokládkou fólie. Na opačnej strane úžľabia fóliu odstrihneme na hrane debnenia. Rovnaký postup montáže fólie v úžľabí použijeme aj z protilahlej plochy strechy. Dbáme na to, aby fólia v úžľabí ostala celistvá bez zbytočných dier po spinkách. Fóliu po preložení cez úžľabie odstrihneme na vzdialenejšej hrane kontralaty úžľabia. Dodržaním uvedeného postupu vytvoríme odvodňovacie žliabky po stranách úžľabia na odvod prípadnej skondenzovanej a zafúkanej vody pod krytinu. Pri použití difúzne otvorených poistných hydroizolačných fólií v nároží nie je potrebné riešiť vynechanie pozdĺžnej odvetrávacej medzery. Fóliu preložíme obojstranne cez nárožnú krokvu a upevníme obe nárožné kontralaty. Po odstránení ochrannej pásky prilepíme poistnú hydroizolačnú fóliu na odchvapový plech. Po montáži prvého pásu fólie pripevníme kontralaty v mieste krokiev. Ich dĺžku volíme s ohľadom na budúce prekrývanie fólií v rozmedzi 130 až 140 cm. Fóliu na okraji strechy preložíme na kontralatu, prichytíme na jej vrchnej strane spinkami a na hrane odrežeme. Zvýšenú pozornosť musíme venovať všetkým prestupom stavebných prvkov cez fóliu. Tu vidíme riešenie prestupu komína rovinou strechy. Do fólie vystrihneme otvor tak, aby bolo možné fóliu vypnúť na murivo približne 5 cm nad rovinu fólie. Na prelepenie styku muriva a fólie použijeme pásku Divotape. Rovnako ukončíme fóliu aj na murive vikierov, štítových stien a požiarnych múrov. Nad každým stavebným prvkom prestupujúcim cez fóliu by sme mali riešiť fóliový žľab, odvádzajúci prípadnú vodu do vedľajšieho krokvového poľa. Tu vidíme prácu pri vytváraní fóliového žľabu nad komínom. Pri jeho zhotovení postupujeme nasledovne. Kontralaty po oboch stranách komína prerušíme približne v dĺžke 15 cm.
Do fólie vyrežeme otvor v tvare písmena U. Do pripraveného otvoru vsunieme pás fólie tak, aby svojou dĺžkou presahoval až do vedľajších krokvových polí. Jeho spodnú časť pripevníme na pomocnú latu. Použitie žľabov doporučujeme najmä nad strešnými oknami a komínmi. V prípade, ak je potrebné zabezpečiť otvory vo fólii od klincov, na prichytenie kontralát použijeme samolepiacu pásku, ktorú vkladáme medzi kontralatu a fóliu. Firma Bramag má pre tento účel v sortimente butylénovú pásku Butylband. Butylband je potrebné používať hlavne pri extrémne nízkych sklonoch striech 15 až 17 stupňov.